tomto videu sa spolu pozrieme na najlepšie hry na mobilné telefóny. Za mobilné telefóny pokladáme platformy pracujúce na iOS alebo Androide. Niektoré z týchto hier sú zadarmo, niektoré zasa platené. Badland. Podstatou tejto hry je dostať svoju podivne vyzerajúcu postavičku cez spleť krásne vyhotovených a kreatívnych levelov až do cieľa. Zaujímavosťou tejto hry je, že podporuje aj multiplayer, čo je u mobilov dosť vzácne. Túto hru môžete dostať na Android zadarmo, pre iOS je cena 4 €. Asphalt 8 Airborne. Pokiaľ sa chce niekto hrať s autíčkami, rozhodne odporúčam hru Asphalt 8 Airborne. Séria Asphalt sa ťahá ako závodná séria pre mobil už od dvoch prvých farebných displejov, preto si za tie roky vybudovala meno. S príchodom smartfónov sa však zmenil spôsob, akým ovládame mobil, a tak sa tejto hre dostal úplne nový rozmer a podtitul Airborne svedčí o tom, že autori sa chceli konečne vyblázniť a ukázať akčné maximum. Pripravte sa na plno akčných skokov, ramp a driftov. Angry Birds. Keď už sme raz pri revolúcii v ovládaní mobilov, rozhodne treba spomenúť aj sériu Angry Birds, ktorú pozná väčšinou každý väčší znalec do mobilov. Zmyslom tejto hry sú naštvaní vtáci, ktorí sa pomocou útoku Banzai snažia zničiť nepriateľské opevnenie a zničiť všetkých nepriateľov v ňom. Pokiaľ by sme túto hru chceli súdiť podľa popularity, po súčte stiahnutí všetkých verzií dostaneme číslo viac ako 2 miliardy. Fruit Ninja. Zmysel tejto hry je posekať všetko ovocie a vyhnúť sa sekaniu bomb. Logicky. Táto hra patrí medzi tie pomerne nenáročnejšie a zvládne ju aj starší mobilný telefón. SpeedX 3D. Ďalšia vhodná hra pre staršie mobily. Zmyslom hry je nenaraziť a prejsť celý level, ktorý sa odohráva v tube, ktorá sem tam mení svoje tvary. GTA Vice City San Andreas. Staré dobré Grand Theft Auto, keby tak vyšlo na mobil. Počkať, vlastne vyšlo. Herný gigant Rockstar Games sa stará o vývoj hier aj pre smartfóny a nečudo, že sa rozhodol práve spraviť mobilný remake svojich starých úspešných hier ako Grand Theft Auto 3, Vice City alebo San Andreas. Pri týchto hrách si človek vraví, ako šialene ide doba dopredu, keď pred 10 rokmi vyšlo San Andreas na stolné počítače a dnes si ho môžeme zahrať na mobilnom telefóne. Zombie Highway. Autá, zbrania, zombíci. Čo viac potrebujete? Hra Zombie Highway vás ťahne na cestu plnú zombíkov, ktorí vám skáču na auto a vy ich musíte zhadzovať dole, drením sa o barikády alebo zbraňami, ako napríklad plameňomet. Minecraft Pocket Edition. Nekazte si oči pred počítačom, hrajte Lego, alebo si noste priamo váš Minecraft so sebou. Vrecková edícia tejto hry ponúka takmer všetko, čo tá skutočná počítačová. Môžete spoznávať svet, vstavať a skúmať všetko navôkol. Nenechajte sa však zmiasť 8-bitovou grafikou, skutočne dá zabrať aj stolnému počítaču. Into the Dead. Pokiaľ neradi chodíte autom, tak môžete zombíkom ujsť aj pešo. Hra Into the Dead vám ponúka túto možnosť. Na začiatku hry sa ocitnete v poli, cez ktoré svižným kluzom bežíte dopredu a v tejto rýchlosti manévrujete pred zombíkmi, zbierate zbrane a bijete si cestu vpred. Trial Extreme 3. Táto hra vám ponúkne možnosť vyblázniť sa na mobile, respektíve motorke pomocou akcelemetrov. Hráč musí prekonať celú prekážkovú trať a potom postúpiť do ďalšieho kola. Čo viac dodať, ľahké a zábavné. Subway Surfer. Hit poslednej doby nie len Flappy Bird, ale aj Subway Surfer. Zmysel hry je utekať pred prenasledovateľom a vyhýbať sa pritom prekážkam a zbierať body, za ktoré sa dajú kupovať ďalšie vylepšenia. Tak, to bola prvá 11 najlepších hier na mobilné platformy Android a iOS. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni dať like, povzbudí nás to pri práci na ďalšom dieli.
Díky za sledovanie. Pokiaľ sa ti naše video páčilo, nezabudni si nás lajknúť na Facebooku alebo sa prihlásiť na odber našich videí na YouTube. Môžeš tiež navštíviť náš web itt.sk, kde nájdeš všetky naše videá, články, hudbu, hry a programy. Drop down,